Do Košíc prichádza ďalší letecký dopravca. Spoločnosť Turkish Airlines plánuje pravidelné lety do Istanbulu. O toto spojenie sa usilovalo aj bratislavské letisko. Aerolinky však uprednostnili východ Slovenska. Prví pasažieri novej leteckej linky by mali v Istanbule pristáť 16. júna. Dopravca plánuje lety do najväčšieho tureckého mesta 3-krát týždenne. Na dvojhodinový let má Turkish Airlines nasadiť najmä Boeingy a Airbusy s kapacitou do 140 pasažierov. Pre dovolenkárov môže byť atraktívny ďaleký východ, juhovýchod, Bangkok, Kuala Lumpur, Mali, Colombo. Pre dobrodruhov Afrika, Nepál, Katmandu. A pre biznismenov by som povedal, že Čína a Amerika, kde majú šancu na dobré spojenia. Spojenie Istanbul-Košice otvára napríklad aj oblasť Vysokých Tatier, nielen Košic, pre celú Áziu. Istanbul je jeden z najväčších svetových hubov a isto viete, že budujú ešte väčšie letisko, ako je súčasné letisko Kemal Atatürka. O spojenie s tureckým Istanbulom sa usilovalo aj bratislavské letisko. Spoločnosť tvrdí, že Košice uprednostnila pre bohatú spádovú oblasť. Máme možnosti zachytiť pasažierov z juhovýchodného Poľska, západnej Ukrajiny a východnú časť Maďarska. Ale pozeráme sa aj na Bratislavu. Ale to až v roku 2018, keď dokončíme nové letisko v Istanbule. Nová linka prichádza potom, ako Turecko zažilo v uplynulých mesiacoch sériu teroristických útokov. Ministerstvo dopravy sa však neobáva, že by nové spojenie bolo pre Slovensko bezpečnostným rizikom. Leteckú dopravu môžeme stále považovať za najbezpečnejšiu zo všetkých. Určite tam nevidíme iné bezpečnostné riziko, aké by bolo pri iných spoločnostiach alebo z podobnej destinácie. Pravidelné spojenie Košice-Istanbul má byť už 9., ktoré bude prevádzkované z košického letiska. Kristína Plajdičková, RTVS. Večer na jednotke, to je romantická dráma v časoch apokalypsy, dokonalý zmysel. Potom rozoberú ďalšie problémy a kauzy reportéri. Na dvojke už spomínané dokumenty Tisové ciene a Magická osmička a potom prídu na rad správy a komentáre. Vďaka za pozornosť, dovidenia. Dovidenia aj zajtra.